Cítime za potrebné, aby sme sa vyjadrili k situácii, ktorá nastala aj teda včerajším dňom vo firme Váhostav, alebo teda vlastne, ktorá nastala po rozhodnutí o tom, akým spôsobom budú odškodnení ľudia, ktorých firma Váhostav podviedla. Na tejto schôdzi sme predložili viacero návrhov, ktoré by mali riešiť situáciu práve takýchto malých drobných veriteľov, zvyčajne malých živnostníkov, ktorým nezostáva iné ako zamestnať sa tzv. Na živnosť a pracovať pre stavebné firmy, stavať diaľnice a nakoniec utrieť nos a uspokojiť sa s tým, že nám pán Široký zaplatí 15% za našu prácu, ktorú sme si odvedli. Keďže viaceré indície nasvedčujú tomu, že v tomto prípade bol spáchaný podvod obrovského rozsahu so škodou približujúcou sa vlastne 100 miliónom eur, lebo to je približne suma, ktorá nebude zaplatená hlavne teda konec koncov tým malým drobným živnostníkom. A keďže máme a disponujeme informáciami znútra od zamestnancov firmy Váhostav, že v čase, kedy Váhostav a vedenie firmy vedelo, že firma je takzvané v predĺžení, to znamená, že má viacej záväzkov, ako má majetku, alebo že jednoducho nespláca faktúry včas, tak v tomto čase prichádzalo vlastne, napríklad poviem, k jednému trestnému činu, a to je trestný čin zvýhodňovania veriteľa. Znamená to, čo náš trestný poriadok už dnes pozná, teda trestný zákon pozná, že v prípade, ak sa firma dostane do situácie, že vie, že nespláca svoje záväzky včas, nesmie si vyberať, komu zaplatí a komu nie. A vlastne v situácii, keď vidíš, sa blíži do krachu, tak nesmie jednoducho uprednostniť niekoho pred niekým druhým a musí pristupovať rovnako spravodlivo k všetkým svojim veriteľom. V tomto prípade, podľa informácií, ktorým disponujeme, vedenie Váhostavu, alebo teda ľudia, ktorí rozhodovali o platbe faktúr, my nevieme konkrétne identifikovať, samozrejme to už bude otázka orgánov činných v trestnom konaní, tak pristupovali selektívne k výberu faktúr, ktoré uhradia, alebo záväzkov, a ktoré neuhradia. Takýmto spôsobom, bohužiaľ, sa stalo to, že Čierny Peter zostal v rukách malých drobných živnostníkov, ktorí nevedeli logicky pritlačiť na veľkého pána Širokého. Preto sme sa rozhodli dnešným dňom, alebo dnešným týždňom, lepšie povedané, lebo je to obsiahle trestné podanie, podať trestné podanie na neznámeho páchateľa v tomto prípade, v prípade teda poškodzovania hlavne veriteľov a teda v prípade viacerých trestných činov, ktoré k tomu mali nastať. Naozaj sa nazdávame, že najlepšie riešenie by bolo, aby v takýchto situáciách sme skoncovali s praktikami podvodných reštrukturalizácií, kedy veľkí sa uspokoja, ako sme sa včera dozvedeli, na 100%, čiže tí veľkí banky, finančné inštitúcie dostanú za svoje pohľadávky vyplatených 100% z firmy Váhostav, malí drobní živnostníci, ktorí sa nevedia nejak inak brániť, dostanú 15%. A myslíme si, že najlepšie riešenie by malo byť naozaj to, aj ktoré sme navrhovali, aby v takýchto situáciách Váhostav patril tým podvedeným ľuďom, a nie pánovi Širokému. Nie je vôbec správne, aby naďalej ten, kto priviedol svoju firmu do krachu a spôsobil dlhy vlastne voči svojim veriteľom, voči svojim dodávateľom a v taktom obrovskom rozsahu a zároveň má ďalšie zákazky za 900 miliónov eur, čo je 27 miliard korún v starej mene, pri stavbe diaľnic, aby naďalej v podstate človek, ktorý podviedol svojich dodávateľov, bol naďalej majiteľom tejto firmy. Preto si myslíme, že jediné správne riešenie je, aby v takejto situácii sa veriteľi alebo veriteľský zbor mohol dobrovoľne rozhodnúť, či sa chcú stať vlastne budúcimi akcionármi svojho dodávateľa, svojho dlžníka. Bohužiaľ, Smer sa postavil voči tomuto návrhu chrbtom a ho zamietol. To nám však nebráni, to bolo to systematické riešenie, ktorým sme chceli zabrániť, aby v budúcnosti takéto praktiky sa opakovali, ale teda to najdôležitejšie, čo dnes chceme oznámiť, je to, že podávame trestné oznámenie, keďže máme podozrenie zo spáchania viacerých trestných činov a bohužiaľ máme zároveň pocit, že tieto trestné činy boli spáchané a sú kryté najvyšším vedením Slovenskej republiky.
keďže sa o pánovi Širokému hovorí ako o údajnom mecenášovi strany Smer sociálna demokracia.